Neviem, ak tam povedať, aby som nebol zase trestne stíhaný. Dobre, tak nehovor. Okay. Som ti raz vytočil otázku. Proste z toho, čo si vravel, som mal pocit, že by to mohli byť cigáni. Jemu nechcel dať ten starosta to povolenie. Viacerým domov mu nechcel vydať kolaudačné rozhodnutie. Ťahal tam ľudí, ktorí mu akože tam strážili, bývali a sa pobili. Asi po 3 dňoch odtiaľ sme ich vyhodili a vyplatili sme ich, vyhodili. Za čo ste ich vyplatili? No, za tie 3 dní. Oni tam pracovali. Akože tam bolo, že strážil, spali tam. Hej. No a začali vyhrážky, ktorým sme nejak nevenovali pozornosť, hej. Som povedal majiteľovi, že sa mi vyhráža, ale že nekomunikujem s ním. To je pravda, hej, to je zase v spise, všade, hej, že som prestal s ním komunikovať. Až sa stala taká jedna vec, že v januári mi, a to je dosť dôležitá vec, v januári mi volalo také akože číslo, ale nemal som ho uložené. Ja som po nejakých večerných hodinách som ho zdvihol a bola tam žena a ozývala sa, no, že potrebuje nejaké číslo. A čo, aké číslo? Toto je, a naťahovala, hej, že až potom mi povedala, že kto je, že ona bola na tom dome, tak som zložil, zablokoval som si. Ona bola jedna z tých ľudí na tom... No áno, zase jeden svedok v našom prípade. No a neskôr v prípade vyvinulo, že oni vlastne tento telefonát použili na to, aby mali so mnou komunikačné spojenie v ten deň, lebo v tú noc zhorela tomu starostovi stajňa. A ona v svojej prvej výpovedi vypovedá, že mi zavolala v ten večer, hodinu pred podpálením, že so mnou na ten podpál nejde, hej. Takže ona ti zavolala a naťahovala, aby potom, keď zhorela tá stájňa, mohla ukázať na polícii, že pozrite, tu som s ním volala a sme sa dohadovali o tom, že ona na ten podpál nepôjde. Takže ti chceli prišiť ten podpál. Áno.